Ukážka z knihy, ktorá zatiaľ nemá oficiálny názov. Strach z ticha. Prečo sa ľudia boja ticha? Možno preto, že v ňom niet čo hrať. V tichu sa nerozptýlime. Nemáme sa za čo skryť. V tichu zrazu neexistuje príbeh o tom, kto sme, iba prítomnosť, ktorá nehľadá vysvetlenie. Keď ustane hluk sveta, začujeme hlasy, ktoré boli dlho potlačené. Nevypovedané slová, nepochopené bolesti, otázky, ktoré nikdy nedostali odpoveď. Ticho ich neodsudzuje, len ich zviditeľňuje. A práve preto je liečivé. Kto sa mu otvorí, ten zistí, že pod vrstvou nepokoja nie je nič hrozivé. Iba čisté bytie, ktoré vždy bolo prítomné. Strach sa rozplynie, keď zbadá, že ticho nie je jeho nepriateľom, ale jeho najstarším priateľom. Ako povedal Rumi, ten, kto utiekol pred tichom, nikdy nepočul, čo mu hovorí Boh. Ticho nás nežiada, aby sme sa zmenili, len nás pozýva, aby sme na chvíľu prestali hrať. A v tom zastavení sa odhalí to, čo bolo skryté vo všetkom, čo sa hýbalo. Ticho vo vede a vnímaní sveta. Aj tí, ktorí nehľadajú duchovnosť, sa v tichu stretávajú s rovnakou prázdnotou plnou života. Moderní fyzici, keď skúmajú povahu reality, narážajú na ten istý paradox, že všetko vychádza z ničoho. David Bohm to nazval implicitný poriadok, neviditeľné pole, z ktorého sa zjavuje všetko viditeľné. Nie prázdnota, ale nekonečný potenciál, z ktorého sa svet vysúva ako obraz z neviditeľného filmu. Aj v kvantovej fyzike je ticho. Polia, ktoré ešte nič neprejavili. Superpozícia, kde všetky možnosti odpočívajú v jednom nediferencovanom stave. Je to vedecká verzia tej istej skúsenosti, ktorú mystici opisovali slovami pred formou. Keď fyzik hovorí o váku a mních o nirváne, hovoria o rôznych jazykoch toho istého priestoru. O mieste, kde ešte nič nezačalo a nič sa neskončilo. Možno teda ticho nie je len duchovný pojem, ale univerzálny základ všetkého poznania. Bez neho by nebolo pohybu, tak ako bez prázdneho plátna by nebolo obrazu. A možno práve v tom spočíva skrytá múdrosť sveta, že vo svojom najhlbšom jadre je ticho. A to ticho nie je neprítomnosť, ale samotné bytie, ktoré sa pozerá samo na seba. 4. kapitola. Zrodenie mysle. Na začiatku nebolo ja. Bol len otvorený priestor vedomia, v ktorom sa objavovali pocity, zvuky, svetlo a všetko sa menilo tak prirodzene, ako sa mení obloha bez toho, aby ju niekto vlastnil. Až raz sa v tom prúde objavilo čosi nové. Jemný pohyb rozlíšenia. Toto a tamto. Vedomie sa pozerá na seba, ako keď sa jazero zľahka zachveje a uvidí svoj vlastný odraz. V tom okamihu vzniká myseľ. Nie ako nepriateľ, ale ako zrkadlo, ktoré sa zľaklo svojho obrazu a nazvalo ho ja. Zrodila sa myšlienka ja som. Z nej vyrastol svet pomenovaní, kategórií, hraníc. Čisté vedomie sa rozdelilo na pozorovateľa a pozorované, na otázku a odpoveď, na túžbu a strach. A od tej chvíle už nič nebolo len také, aké bolo. Všetko sa stalo pre niekoho. Zrodením mysle sa svet stáva rozdeleným. Zrazu je tu vnútro a vonkajšok, ja a ostatný, myšlienka a jej tieň. Myseľ pomenúva, triedi, spomína, porovnáva. Vzniká pamäť, minulosť a predstava budúcnosti. Vzniká čas ako osobný príbeh. Keď sa myseľ pozerá na seba, vidí obraz, ktorý volá ja. Tento obraz sa stáva stredom všetkého diania, osou, okolo ktorej sa všetko otáča. Tak sa rodí ego, ilúzia oddelenosti, ktorú Buddha nazýva anata, neprítomnosť trvalého ja. Z evolučného hľadiska je to majstrovské dielo, mechanizmus prežitia. Vďaka nemu vie bytosť rozpoznať nebezpečenstvo, zapamätať si potravu, plánovať. No zároveň v tom istom okamihu vzniká utrpenie, pretože ja znamená aj moje a s tým prichádza strach zo straty. To, čo sa kedysi len menilo, teraz niekto vlastní. To, čo kedysi plynulo, sa teraz snažíme zastaviť. A tak myseľ, ktorá mala byť služobníkom, sa stáva vládcom. Myseľ nepozná pokoj, pretože žije z pohybu. Neustále porovnáva, hľadá, spája a rozdeľuje. Ako plameň, ktorý potrebuje vzduch, aby nezhasol. Keď sa upokojí, stratí samu seba a preto sa stále vracia k otázkam, k obrazom, k menám. Vytvára príbeh o tom, kto sme a čo sa s nami deje.
Ale tento príbeh je len odraz. Nikdy nie je samotné svetlo. Vedomie, ktoré je tichým pozorovateľom, sleduje hru mysle, no nie je ňou viazané. Upanišady hovoria o 3 silách. Manas, myseľ, ktorá vníma. Budhy, rozlišovanie, ktoré chápe. A ahamkara, ego, ktoré si všetko privlastňuje. Spolu tvoria vnútorný svet človeka. Keď sa tieto 3 sily dostanú do rovnováhy, myseľ sa stáva priezračnou a slová prestávajú zahaľovať. No väčšinu času dominuje ahamkara, hrdé ja, ktoré chce všetko pomenovať, ovládnuť, pochopiť. Rupert Spira hovorí, myseľ je vlna, ktorá zabudla, že je oceánom. A Ramana Maharshi sa pýta, kto je ten, kto si myslí? Keď sa táto otázka položí úprimne, myšlienky sa rozplynú a zostane len čisté vedomie bez mena. 9. kapitola. Telo, bolesť, pamäť. Telo ako chrám prítomnosti. Telo nie je iba biologický stroj. Nie je to súbor buniek, ktoré slúžia mysli, ani len vozidlo, ktoré nosí dušu. Telo je prítomnosť samotná, zhustené vedomie, ktoré sa stalo viditeľným. Každý nádych je pohybom nekonečna v priestore, každý tlkot srdca je rytmom vesmíru, ktorý sa sám cíti. Keď sa človek prestane k telu správať ako k nástroju, začne v ňom počuť ticho, ktoré bolo vždy tam. Buddha učil, že pozorovanie tela, kajanupasana, je prvým základom bdelosti. Nie preto, že by telo bolo nadradené, ale preto, že je vždy tu. Myseľ sa môže túlať, predstavy prichádzajú a odchádzajú, ale telo zostáva v prítomnosti. Keď pozorujeme dých, teplo, dotyk, pohyb, vedieme myseľ späť do reality, z ktorej unikla. Vedomie tela je teda návrat domov. Taoisti hovoria, že človek, ktorý naslúcha telu, naslúcha aj zemi. Pretože telo a zem dýchajú jedným rytmom. Keď sa v tele objaví napätie, príroda ho cíti. Keď sa uvoľní, vlny oceánu sa na chvíľu stíšia. Nie je to obraz. Je to skúsenosť jednoty, ktorú možno cítiť len cez jemné vnímanie, nie cez myšlienky. Eckhart Tolle opisuje vnútorné telo. Živé pole prítomnosti pod povrchom formy. Ak sa ponoríš pod hluk myšlienok, zistíš, že tvoj vnútorný priestor je živý, ale bez slova. Tam, kde sa dotkneš vedomím svojej dlane, objavíš energiu, ktorá nie je tvoja. Je to samotné bytie. Až keď sa opäť staneš týmto telom, zistíš, že sa ním nikdy neprestala byť prítomnosť. V modernom svete sa však telo často prehliada, kým nezabolí. Až bolesť pripomína, že telo cíti, že žije, že komunikuje. Je to tichý jazyk, ktorému nerozumieme, lebo ho nahradil hluk myslenia. V starých textoch sa hovorí, telo je loďou, ktorou preplávaš oceán samsáry. Nie je teda prekážkou, ale cestou. Nie je nečisté, ale sveté. Nie v náboženskom, ale v existenciálnom zmysle. Každá bunka je iskrou vedomia. Každý pohyb, aj ten najmenší, je modlitbou, ak sa deje v pozornosti. Keď sedíš a cítiš svoj dých, telo ťa neoddeľuje od ducha. Naopak, vracia ťa doň. Slová miznú, zostáva len vnímanie. A v tom vnímaní sa telo a vedomie stávajú jedným. Bolesť ako dvere k múdrosti. Bolesť prichádza bez pozvania, no nikdy bez zmyslu. Je to prach, ktorý oddeľuje povrchné od hlbokého, známe od nepoznaného. Nie je trestom, ale poslom. Niečím, čo nás volá späť tam, kde sme sa stratili. V okamihu bolesti sa myseľ rozpadá na kúsky a zostáva len čisté cítenie. V tom mieste, kde sa nedá utekať, vzniká priestor pre pravdu. Buddha hovoril, že bolesť je nevyhnutná, utrpenie voliteľné. Bolesť je telesná skúsenosť, ale utrpenie vzniká v odpore voči nej. Keď sa prestaneme brániť, keď ju príjmeme ako súčasť života, začne sa meniť. Z bodnutia sa stane puls, z pulzu vibrácia, z vibrácie energia a z nej poznanie. Takto sa bolesť premieňa na múdrosť, nie tým, že zmizne, ale tým, že sa rozpustí v pochopení. Eckhart Tolle opisuje telo bolesti ako energetické pole minulých emócií. Keď ho pozorujeme bez odporu, jeho sila slabne. Energia, ktorá bola viazaná v nevedomosti, sa oslobodzuje. A v tom okamihu, keď ju prestaneme nazývať mojou bolesťou, začne sa meniť na čisté vedomie. Každé prijatie bolesti je návratom do prítomnosti. Thich Nhat Hanh učil, keď ťa bolí,
Dýchaj do bolesti s láskavosťou. Nie je to útek, ale objatie. Telo, ktoré bolo odmietnuté, sa zrazu cíti prijaté. Bolesť nie je viac nepriateľ, ale učiteľ. Ukazuje, kde sme ešte neprítomní, kde sme stúhnutí, kde neplinieme. V tom zmysle je bolesť ako kameň v rieke, ktorý nás učí obtekať. V Tao Te Chingu sa hovorí, keď sa dotkneš bolesti s miernosťou, rozpustí sa ako ľad pod slnkom. Tak je to aj s nami. Ak sa k sebe priblížime s odporom, stvrdneme. Ak s nehou, roztopíme sa. Voda bolesti sa potom mení na vodu poznania. Niektoré tradície hovoria, že práve cez bolesť sa telo prebúdza. Nie preto, že by utrpenie bolo nutné, ale preto, že prebúdza pozornosť. Kým sa všetko darí, spíme. Keď zabolí, zrazu sme tu, v prítomnosti, v tele, v živote. Tak sa cez bolesť otvára brána k bdelosti. Nie je teda potrebné hľadať utrpenie, ale keď príde, môžeme mu dovoliť premeniť nás. Ako oheň, ktorý spaľuje drevo, no zanecháva po sebe svetlo. V tom svetle sa ukáže, že bolesť nebola nepriateľom, ale cestou domov. 11. kapitola, výklad, forma a tradícia. Jedna pravda, 1000 jazykov. Ak by sa pravda dala vysloviť jedným slovom, svet by poznal len jedno náboženstvo. Ale keďže pravda nie je slovo, musela sa rozdeliť do mnohých jazykov. Každý národ, každá kultúra, každé srdce ju vyslovilo po svojom. A tak vznikli náboženstvá, ako rôzne zrkadlá, ktoré odrážajú ten istý zdroj svetla. Budha nazýval túto skutočnosť Dhammou, ktorú nemožno vlastniť. Ježiš ju nazval kráľovstvom nebeským, ktoré je vo vnútri. Lao Tse ju nazval Tao, ktoré nemožno pomenovať. A mudrci z Upanishad ju nazvali Brahman, to, čo presahuje všetky mená. Všetci hovorili o tom istom, o tichu, ktoré sa stáva svetlom.